Pandémia koronavírusu do istej miery ovplyvnila aj budúce mamičky. V nemocniciach a pôrodniciach sú totiž zavedené prísne hygienické obmedzenia. Na oddelení 6. nedelia nosia všetci pacienti rúška, dbáme na prísne dodržiavanie tohto príkazu. Ak niektorá mamička rúško k dispozícii nemá, je jej poskytnuté jednorázové. Rodičky s rúškami prichádzajú aj do pôrodnice, no počas pôrodu si ho kvôli komfortu dávajú dole. Povinnosť nosiť rúška ale nie je jediným obmedzením. Prítomnosť blízkej osoby pri mamičke, alebo taktiež aj návšteva rodičky a bábätka po pôrode sú na teraz prísne zakázané. Máme však pocit, že pacientky, ako aj ich blízky, vzhľadom na aktuálnu situáciu, tento zákaz chápu a plne rešpektujú. Koncom marca, teda už v čase pandémie, rodila aj mamička Linda. Pamätám si, že vlastne keď sme išli už ten posledný týždeň pred pôrodom, tak za každým nám merali teplotu. Už napríklad sme tam boli 4-krát za týždeň v nemocnici a 4-krát nám odmerali teplotu. Ako sama hovorí, najťažšie bolo zmieriť sa s tým, že pri pôrode nebude jej manžel Dominik. Bolo to pre nás náročné v tom smere, že sme si nevedeli dať vedieť, že teda už to mám za sebou, ako prebehol ten pôrod, vlastne uskutočnil sa ten náš hovor až niekoľko minút po tom celom pôrode a myslím, že obaja sme veľmi netrpezlivo čakali na to, kedy sa opäť spojíme a budeme sa vedieť porozprávať. To, kedy bude prítomnosť budúcich oteckov pri pôrodoch opäť povolená, je na teraz otázne. Osobné veci však môžete za určitých podmienok rodičkám priniesť aj teraz. Samozrejme, u nás v nemocnici je to možné. Konkrétne každý deň od 16. do 18. je potrebné priniesť tieto veci na dané pracovisko, kde ich preberie sanitár a odovzdá konkrétnej rodičke. V univerzitnej nemocnici Louis Pasteur na triede SMP aj Rastislavovej sa od začiatku marca doteraz narodilo dokopy viac ako 450 detí. Z toho bolo viac dievčat. Barbora Slivková, Telke.